No, vážení pretekári, chceli by sme po 2 dňoch vyhodnotiť vaše trápenie na tejto vode. V prvom rade by som vám chcel všetkým poďakovať za to, že ste vyslyšali naše slova a spravili ste na trati za sebou poriadok, že tam nie je žiadny neporiadok, čo si od vás veľmi ako od mládeže cením. A takto by to malo byť aj do budúcna, že by ste mali byť ochrancovia prírody v prvom rade a potom aj tí rybári, ktorí si vedia aj tú rybu vážiť a súťažiť s ňou ako s rovnocenným súperom. Poprosím zástupcu rozhodcov, aby vyhodnotili výsledky. Ja mám zatiaľ trošičku inú prácu. Predtým pán Rímeš vyhodnotí aj s pani Pavelkovou, s garantkou a vedúcou sekcie Leru Pláva na Ligu mládeže. Potom sa budú vyhodnocovať dnešné, alebo včerajšie a dnešné majstrovstvá Slovenska vo všetkých 3 kategóriách. Ďakujem. Ďakujem za slovo. My máme iba taký rejs, vyhodnotené toto už bolo na Bukovej, tak by sme vám chceli odovzdať tie poháre, ktoré sme vtedy nemali. Tak teraz od kategórie U14 Kosmelová Mikaela skončila na 3. mieste. Tuto postav sa tam. Áno, na to. Druhá Kňazovická Barbora. Táto není, tak prosím zástupcov. Ale vyzeráš tak dievčenský. Na prvom mieste skončil v Lige mládeže Miško Čampik. V 18 sa zase 18 Kňazovický Filip, 3. miesto. Druhé miesto Návárka Jakub. A na prvom mieste je Krajčík Igor. U23 ďakujeme. 3. miesto Julený Roman. Druhé miesto Ottinger Jan. Prvé miesto Andrej Ríme. Ďakujeme. Milí mladí športoví priatelia, po 2 dňoch a ja vám chcem poďakovať za reprezentáciu jednotlivých svojich organizácií, tak samozrejme ako aj sami seba, za vzorné súťaženie a bezproblémový priechod celého preteku. A preto sa mestská organizácia Levice rozhodla za účasť na majstrovstvách Slovenska poverить Uditou Plávana
každému účastníkovi udeliť diplom, aby ste mali aspoň nejakú pamiatku, aj tých, ktorí nevyhrali, a potom prikročíme k vyhodnoteniu celkovej súťaže. Ja by som poprosil, aby ste sa mi hlásili Kašinský, alebo jeho zástupca už odišli. Čampiš, páči sa. Maslen, páči sa. Zelinka, páči sa. Kosmelová, páči sa. Vajsábel, páči sa. Krajčík, páči sa. Návárka, páči sa. Vy ste mali pamiatku, že ste tu boli. Kňazovický, páči sa. Slíš, ďakujem. Cibulka, Cibulková, pardon, ospravedlňujem sa. Rovenský, Turíková, páči sa. Pavelková, pardon. Kuruc, Ottinger, Pavelková. Julény, Ale pravidelne. Pavelka, prikročíme teda k vyhodnoteniu dvojdňových majstrovstiev z Slovenska. Poprosím rozhodcu, aby Ale veľakrát neberú. Majstrovstvá Slovenskej republiky RU pláva na kadety U14. 6. miesto Zelienka Adrián, umiestnenie 12, CIRS body 2790. 5. miesto Kašinský Viliam, umiestnenie 8, CIRS body 6160. 4. Vasábel Gabriel, umiestnenie 6, CIRS body 6185. 3. miesto Kosmelová Michaela, umiestnenie 6, CIRS body 9820. 2. miesto Maslen Pandrík, umiestnenie 5, CIRS body 7920. 1. miesto Čampiš Michal, umiestnenie 5, CIRS body 8745.
FKLR plávané juniory U18. 9. miesto Slíž Martin, umiestnenie 18, CIPS body 3090. 8. miesto Ďuríková Dominika, umiestnenie 14, CIPS body 4505. 7. miesto Krajčík Igor, umiestnenie 13, CIPS body 4860. 6. miesto Romenský Denis, umiestnenie 11, CIPS body 5725. 5. miesto Pavelková Miroslava, umiestnenie 10, CIPS body 6755. 4. miesto Cibulková Martina, umiestnenie 10, CIPS body 8770. 3. miesto Navarka Jakub, umiestnenie 6, CIPS body 10265. Druhé miesto Kazovický Filip, umiestnenie 5, CIPS body 11535. Prvé miesto Kuruc Jakub, umiestnenie 3, CIPS body 12530.